Pozor, ak patríš medzi 87% Slovákov, ktorí majú svoje peniaze len na bežnom účte, toto video ti môže zmeniť život. Chceš začať investovať, ale nevieš ako? Máš strach, že spravíš chybu a prídeš o všetko? Alebo si myslíš, že investovanie je len pre bohatých? Presne preto som tu. Som z hlavy do akcie a dnes ti ukážem presný postup krok za krokom, ako začať investovať v tomto roku bezpečne, zmysluplne a bez zbytočného stresu. Ale pozor, nebudem ti klamať žiadnymi rozprávkami o tom, že zbohatneš za mesiac. To je bullshit. Ukážem ti reálnu cestu, ktorá funguje. A na konci tohto videa budeš presne vedieť, kde začať aj s 50 eurami mesačne. Pozri sa na toto číslo, 2,5%. To je inflácia za posledný rok na Slovensku. Vieš, čo to znamená? Každý rok ti tvoje peniaze na účte stratia 2,5% hodnoty. Máš 1000 eur? Za rok má reálnu hodnotu len 985 eur. Za 10 rokov 780 eur. Ale investovanie je tvoja obrana. Nie je to lotéria. Nie je to hazard. Je to nástroj, ktorý môžeš použiť aj ty na ochranu peňazí, rast bohatstva a pasívny príjem. V tomto videu sa dozvieš, ako začať s minimálnymi peniazmi, ktorým chybám sa vyhnúť za každú cenu, kde a ako investovať bezpečne na Slovensku, plus reálne príklady ľudí, ktorí to zvládli. Takže si sadni pohodlne, vypni notifikácie a počúvaj pozorne. Lebo toto nie sú teórie, toto sú praktické kroky, ktoré môžeš použiť už zajtra. Začnime tým najdôležitejším. Ak ti niekto sľubuje garantovaný zisk 20% mesačne, utekaj. Nie kráčaj, bež. Minulý rok som dostal správu od diváka, Marian z Košíc. Vložil 8000 eur do tzv. Cryptomining poolu. Sľubovali mu 15% mesačne. Vieš, ako to dopadlo? Za 3 mesiace bolo všetko preč. 8000 eur. Peniaze, ktoré šetril 2 roky. Investovanie nie je o rýchlom zbohatnutí. Je o dlhodobom raste a ochrane hodnoty tvojich peňazí. Kto ti tvrdí opak, ten ťa klame. Reálne výnosy? S&P 500 index za posledných 20 rokov priemerne 10% ročne. Nie mesačne, ročne. A to je už výborný výsledok. Takže zabudni na sny o tom, že za rok budeš milionár. Ale ak budeš disciplinovaný, za 10 až 15 rokov môžeš mať slušné bohatstvo. Teraz pozor, najväčšia chyba začiatočníkov: investujú všetko, čo majú. Dostal som e-mail od Petra z Bratislavy. Mal 3000 eur, všetko dal do akcií. Za mesiac mu havarovalo auto. Oprava? 1500 eur. Musel predať akcie v strate, lebo potreboval peniaze hneď. Vidíš ten problém? Nemal rezervu? Preto prvé pravidlo: nikdy neinvestuj, kým nemáš aspoň 3 až 6 mesiacov svojich výdavkov bokom, v hotovosti, rýchlo dostupných. Máš mesačné výdavky 800 eur? Musíš mať 2480 až 4800 eur na sporiacom účte, až potom začneš investovať. Prečo? Lebo investície môžu krátkodobo klesnúť a ak budeš nútený predať v zlom čase, prídeš o peniaze. Áno, je to otravné, áno, trvá to dlhšie, ale toto je základ. Bez neho sa dostaneš do problémov. Kde túto rezervu držať? Sporiaci účet s najvyšším úrokom. Aktuálne na Slovensku okolo 3 až 4%. Nie je to veľa, ale je to bezpečné a dostupné. Teraz k tomu zaujímavému, kde investovať. Jednoducho, ETF. ETF je Exchange Traded Fund. V preklade fond, ktorý kopíruje vývoj indexu. Napríklad S&P 500, Nasdaq alebo MSCI World. Predstav si to takto. Namiesto toho, aby si kupoval akcie 500 rôznych firiem, kúpiš jeden ETF a máš podiel vo všetkých 500 naraz. Prečo je to geniálne? Nízke poplatky, 0,1 až 0,2% ročne. Rozložené riziko: ak jedna firma krachne, máš ešte 499 ďalších. Dlhodobý rast, historicky 7 až 10% ročne. Jednoduchosť, jeden klik a si investovaný. Pozri sa na toto. Keby si v roku 2010 investoval 10 000 eur do ETF sledujúceho S&P 500, dnes by si mal okolo 35 000 eur. Bez toho, aby si musel robiť čokoľvek. Kde to kupovať na Slovensku? 3 najlepšie možnosti. Finax, slovenská firma, automatické investovanie. XTB, nízke poplatky, veľký výber.
Trading 212, bezplatné ETF, moderná aplikácia. Ale pozor na CFD a pákové obchodovanie. To nie je investovanie, to je hazard. Drž sa klasických ETF. Teraz ti poviem najdôležitejší investičný princíp. DCA, Dollar Cost Averaging. Čo to znamená? Každý mesiac investuješ rovnakú sumu. Nezáleží na tom, či trh rastie alebo klesá. 100 eur mesačne, automaticky. Prečo? Lebo nikto nevie predpovedať trh. Ani Warren Buffett, ani ty, ani ja. Pozri sa na Janku z Žiliny. Od januára 2020 investuje 150 eur mesačne do ETF. Celkovo vložila 9 000 eur. Dnes má portfólio v hodnote 12 500 eur. Zisk 3 500 eur za 3 roky. A to bez toho, aby študovala grafy, čítala správy alebo sa stresovala. DCA má ešte jednu výhodu. Keď trh klesne, kúpiš lacnejšie. Keď rastie, profituješ z rastu. Automaticky optimalizuješ svoje nákupy. Ako na to? Nastav si automatický príkaz. Každý prvý v mesiaci sa ti zo sporiaceho účtu prevedie suma na investičnú platformu. Jednoducho a bez emócií. Koľko minimálne? Aj 50 eur mesačne má zmysel. Za 20 rokov to môže byť 40 až 60 000 eur pri 7% výnosu ročne. Teraz k tomu, čo ťa môže stať zbytočne peniaze. Dane. Na Slovensku platí, ak držíš akcie alebo ETF dlhšie ako 1 rok, výnosy z predaja sú oslobodené od dane. To je obrovská výhoda. Ale pozor, platí len pre klasické cenné papiere. Nie pre CFD, nie pre pákové deriváty. Kúpiš ETF za 1000 eur. Za 2 roky ho predáš za 1300 eur. Zisk 300 eur je tvoj bez dane. Ale ak predáš pred rokom, zaplatíš 19% daň zo zisku. Preto investuj dlhodobo. Minimálny časový horizont pre ETF 5 rokov. Ideálne 10 až 15 rokov. Čím dlhšie, tým viac sa dlhšie, tým väčšia pravdepodobnosť zisku. Pozri sa na štatistiky. S&P 500 za akékoľvek 15-ročné obdobie od roku 1950 vždy priniesol zisk. Vždy. Preto investuj len peniaze, ktoré nebudeš potrebovať najbližších 5 rokov. Nie peniaze na dovolenku budúci rok. Nedávaj všetky vajcia do jedného košíka. Počul si to už 1000-krát. Ale ako to urobiť prakticky? Pre začiatočníka ideálne rozdelenie. 70% ETF svetové akcie, 20% hotovosť rezerva, 10% alternatívy krypto, komodity. Máš 1000 eur na investovanie? 700 eur do ETF. 200 eur nechaj v hotovosti, 100 eur môžeš dať do bitcoinu. Ale pozor na kryptomeny. Maximálne 5 až 10% portfólia. Nie viac. Je to vysoko voliteľné a riskantné. Taktiež, neinvestuj len na Slovensku. Svetové ETF ti dajú prístup k americkým, európskym aj ázijským firmám. A nepreťažuj portfólio jedným sektorom. Nie len technológie, nie len banky. Svetové ETF to rieši automaticky. Najjednoduchšie, jeden svetový ETF ako MSCI World, asi diverzifikovaný vo viac ako 1600 firmách z 23 krajín. Investovanie nie je atomová veda, ale základy vedieť musíš. Moja rada, jedna kniha, jeden kanál, jedna stratégia na 12 mesiacov. Neskáč z jedného guru na druhého. Najlepšie knihy pre začiatočníkov. Bohatý otec, chudobný otec od Roberta Kiyosakiho. Jednoduchá cesta k bohatstvu od J.L. Collinsa. Inteligentný investor od Benjamina Grahama. Slovenské kanály, okrem z hlavy do akcie sleduj aj Finax Blog, investičné okienko. Ale pozor na finančných guru na Instagrame. Väčšinou predávajú kurzy, nie rady. Venuj vzdelávaniu 30 minút týždenne. Nie viac. Príliš veľa informácií ťa paralizuje. A nezabudni, najlepšie vzdelávanie je praktická skúsenosť. Začni malými sumami a uč sa za pochodu. Teraz k najťažšej časti tvojej vlastnej mysli. Strach pri prepade. Trh klesne o 20% a ty v panike predáš. Prečo? Lebo ti médiá tlčú do hlavy. Krach, koniec sveta, marec 2020, pandémia. Trhy klesli o 30%. Kto predal, prišiel o peniaze. Kto zostal, do decembra mal zisky. Chamtivosť pri raste.
Vidíš, že akcie rastú a naraz chceš investovať všetko. Ale vtedy sú už drahé. Riešenie? Systém namiesto emócií. Pravidelné investovanie bez ohľadu na to, čo sa deje na trhu. FOMO. Strach z premeškania. Vidíš, že Tesla rastie o 50% za mesiac a chceš tiež. Ale keď nakúpiš, začne klesať. Pamätaj si, na trhu sa deje vždy čosi. Vždy niečo rastie, vždy niečo klesá. Ty sa drž svojej stratégie. Keď ťa prepadnú pochybnosti, spýtaj sa. Kde budem za 10 rokov, ak teraz neprestojím? Väčšinou ti to dodá odvahu. Takže zopakujme si celý plán krok za krokom. Vytvor si rezervu 3 až 6 mesačných výdavkov v hotovosti. Vyber si platformu Finax, XTB alebo Trading 212. Začni s ETF, najlepšie svetový ako MSCI World. Investuj pravidelne, nastav automatický príkaz. Drž dlhodobo, minimálne 5 rokov. Diverzifikuj rozumne, nie komplikovane. Vzdelávaj sa postupne bez prehnanosti. Ovládaj emócie, systém víťazí nad pocitmi. Pamätaj si, investovanie nie je lotéria. Je to disciplína. Nie je to o tom byť najchytrejší. Je to o tom byť najtrpezlivejší. Neočakávaj zázraky. Ale ak budeš disciplinovaný, za 10 až 15 rokov môžeš mať finančnú slobodu. A teraz je čas na akciu. Napíš do komentára: začínam s toľkoto eur mesačne. Chcem vidieť tvoj záväzok. Alebo napíš: môj cieľ s investovaním je toto a toto. Povzbuď aj ostatných. Zdieľaj toto video s niekým, kto stále drží peniaze len v hotovosti. Pomôž mu urobiť prvý krok. A nezabudni sa prihlásiť na odber. Budúci týždeň ti ukážem presne, ako si zostav ETF portfólio krok za krokom. Pamätaj si, najlepší čas na začatie bol pred 10 rokmi. Druhý najlepší čas je dnes. Takže neotáľaj, z hlavy do akcie. Uvidíme sa v ďalšom videu.